čo sa deje na astrologickom nebi a aké energie nás čakajú v najbližších dňoch. Takto vám poviem v tomto videu. Musím sa vám priznať, že som robila ráno astrologickú prognózu, ktorú bežne píšem v Canve a robím také interaktívne príspevky a spadlo mi to asi 3-krát a nedalo sa mi to urobiť, takže robím radšej video. Že presne takto funguje aspekt, ktorý pôsobí v týchto dňoch a opozícia Saturnu a Merkúru práve prináša takýto zmätok v komunikácii a neviete niektoré veci doriešiť a vyriešiť. Toto je posledný aspekt, ktorý vytvorí planéta Merkúr ešte v znamení Panny a neprináša práve príjemné energie. Môže ísť o veľké tresty, o nejaké pokuty, o nejaké penále, môžete sa dozvedieť veľmi šokujúce informácie. Tresty vás proste neminú, tí, ktorí urobili nejaké chyby. Ďalším prejavom tohto aspektu je, že prináša chladnejšie počasie a ľudia zvyknutí chodiť v tričkách alebo, dá sa povedať, polonahy v kraťasoch môžu prechladnúť. Preto si dávajte v týchto dňoch pozor a nepodceňujte chlad, ktorý už v tej prírode je. Ďalším prejavom je omeškanie. Nie všetky informácie vám prídu včas. Alebo môžete na niečo čakať a musíte sa zmieriť s tým, že to príde neskôr. Energie sú ťažšie a po tomto aspekte, ktorý bude do toho piatku fungovať, prichádza ešte opozícia Slnka s planetou Saturn. Piatok, to je myslím 19.9. To vyzerá na veľmi náročnú energiu. A preto sa pripravte na to, že budete musieť sa vzdať niektorých svojich aktivít a využite skôr také spomalenie a upokojenie. V týchto dňoch môžete pocítiť taký náhly úbytok energie a preto neprepínajte sily a naozaj využite takéto upokojenie a ukľudnenie. Správy, ktoré budú prichádzať a energia, ktorá sa ukazuje, nie je práve príjemná. Verím však, že to zvládnete a ak si chcete prečítať viac o energiách, o astrologických vplyvoch, tak vás pozývam na stránku Patreonu, na ktorej je potrebná registrácia a úhrada vybraného programu, ak sa chcete dostať ku všetkým mojim článkom. Pre takéto videá